My už nepijeme. Zadiaľ. Na zdravíčko. Momentálne ráno po 6:00 a prišli sme do mesta snov. Bratislava. Sme ubytovaní niekde pri Michalovskej veži. Na hostel môžeme ísť sa čeknúť a dospať noc až po 3:00 po obede. Takže momentálny plán je ísť si pozrieť mesto a uvidíme, kam pôjdeme a čo vlastne budeme robiť. Big 2, bratislavské metro originál. Toto je metro v Bratislave. Momentálne sme na ceste na Nivy. Približne viem, kde to je, sme sa pýtali na cestu na inštrukcie. A zle ideme trošku, musíme ísť tu. Náš plán je ísť sa niekde naraňajkovať, je momentálne 8:30? No, nejak tak. 8 až 8:30 je. Náš plán je ísť sa naraňajkovať. S Davidom raňajkovali na Nivách. McDonald's, ako to rejtuješ dneska? Opičí deň extrémne. Musíte skúsiť McDonald's na Nivách. To je ešte len ráno. A ten už je v piči pripitý. Pijam čajík a čakáme na nášho sprievodcu Juliusa. Shoutout to Julius, je to super typek. V popise máte jeho Instagram. Nie, momentálne necelých 10 hodín ráno, o 5 minút 10. A chystáme sa, určite pôjdeme do Fugy dneska. Fuga, podnik. A čo som chcel ešte povedať? Tam je Fuga, tam presne. A tu bývame. David sa od nás odpojil. Išiel momentálne na hotel sadnúť si na recepciu a oddychovať, keďže na hoteli môžeme byť až o 3:00 na izbe. No na hoteli, na hosteli, ja vám to potom ukážem v záberoch. A my sme sa s Juliusom, kameramanom, rozhodli, že pôjdeme si pozrieť Bratislavu, pamiatky a pôjdeme na Bratislavský hrad. Tak si to pôjdeme užiť a ideme sa na to pozrieť. A my sa momentálne ideme cestou na Bratislavský hrad, prejsť centrom mesta, ideme sa prejsť po Michalovskej bráne a ideme skúsiť robiť nejaké fotky. Stali sme sa ku Michalovskej bráne, o ktorej sa hovorí, že tam býval kat. A keď sa ňou prechádza, tak sa údajne nesmie rozprávať. Neviem prečo, ale nesmie. Práve sme objavili nádhernú uličku, ktorá vedie, neviem ešte kam, ale je veľmi pekná. Momentálne sa nachádzame pred tou najlepšou budovou na svete. Slovenský cirkus. Momentálne sa nachádzame pred slovenským parlamentom, ktorý môžeme v plnej kase vidieť. Vnuka sa pravdepodobne pozrieť nedokážeme. A to je asi všetko. Ideme si robiť nejaké fotečky. Momentálne sme došli na toto pecka miesto. Sme pri parlamente. Tu je nejaká reštaurácia, tu je Bratislavský hrad a jediné, kvôli čomu som sem išiel, je tento kraj sveta. Tento výhľad. Jak to vyzerá, na to som sa tešil. Chcel som si pofotiť nejaké lode. Teším sa z toho, že som tu. Je to tu krásne, celkom sa mi to tu páči. Tu sú nejaké pekné vily, je tam most, je tam loď. Tu je ďalšia loď. Super správa je, že sa ideme zjebať do Fugy. Ideme si vypiť 1, 2, 3 piva a budeme v piči jak nikdy predtým. Lebo je horúco, je 1 000 000 stupňov a ja som tenký, alkohol mi neprospieva. A predtým si ešte pozrieme túto šaškárňu skurvenú. Bratislavský hrad, lebo vnuka som toho moc nepopozeral predtým. Sme si pripili Jacka a není nič krajšie ako dať si pár percent do tela. Chlapci, došli sme do Fugy. Čin čin. Všetci treba tečka 11 pivo. Dobre, to je... To bolo toto presne vtedy. Problém je ten, my sme tu boli na Emo Night v oktobri
a sme nevedeli, ktoré pivo sme pili a bolo veľmi dobré. Ale sme povedali, že to bolo toto. A to je to super podnik, takže odporúčam. To je perfektný podnik, v ktorom som bol v roku 2024 na Emo Night. A poviem vám, tam som si dal prvé tetovanie, toto tu, je to výborné. Som spokojný a odtedy tu furt napríklad vítam, keď som v Bratislave. A je to veľmi chill podnik, pekná atmosféra, niečo ako Košické Koloseum, ale pre mňa je to také špeciálne, lebo je to, viac sa mi páči vibe, takže tak, je to nejako 50 na 50 všetko. A v tomto vlogu uvidíte extrémne alkoholy, jak sme sa zdrbali, jak sme mali s policajtami problém. Tvoje pocity? Prečo hnusné? Je to dobré pivko. Čo si myslíš ty? Po piči. Je to super. My sme spokojní, vypili sme. Spokojný Zuga bez podniku. Momentálne celkom 2, ale pijeme stále to isté pivko, už máme raz možno 5. Mali sa nejaké absinty a nevyzerá to dobre, ideme na astrálne karmic za týmto. A pijeme ďalej. Niečo sme si popili. A momentálne sme na ceste z Fugy. A vyšli sme na denné svetlo. Vôbec sa mi to nepáči. Lebo je ešte bielý deň a sme nadziganí jak dielo. Sme nadziganí, ideme na hotel, ideme po Davesa a ideme... Momentálny smer je Karmit, ktorý sa volá Boh zná ako. A hotel máme asi týmto smerom. Pravdepodobne, tipujem. Podľa to, ako si to pamätám. Momentálne som sa ešte ocitol s touto gitarkou, to je moja stará gitarka inak. Drbal som sa s ňou 400 km cez celé Slovensko, len aby som ju predal kameramanovi Juliusovi. A momentálne sa s ňou idem pod napitý hrať, lebo videli ste, ako to dopadlo vo Fuge. Končí náš deň s našim kameramanom Juliusom, takže som na kamere naspäť ja a máme Jak Stolz, Jägermeister fejkový z Lidlu, Good Shot Limited Edition, to je nejaké extra bylinkové. Máš tu čest byť prvý, dať si loka a ohodnotiť to. Ideme to ochutnať, vyzerá to, mne sa veľmi páči pačka, aj farba. Jak Jägermeister, ja v tom necítim moc veľký rozdiel. David? Takže finish. Hej. Dneska už nepijeme, toto dorazíme zajtra asi. Momentálne sme znovu v McDonalde a sme na večeri tentokrát a dali sme si Ultimate Deal, jak sa vráti chalan, vám ukážem bloček, lebo ešte má bloček čaká na objednávku. Je to Ultimate, za 16 eur sme mali 1, 2, 3, 4, 5 burgery, 2 vody a hranolky a nepamätám čo, takže vám to ukážem, je to Ultimate Deal, 16 eur. Aké sú tvoje pocity z čakania? Dlho čakáš? Hej. Cítiš sa jak invalid bez pomocných koliesok však? Hej, tak. No tie švine mi to dali so sebou. Tu sme si objednali hamburgeriky a ideme sa nažrec. Tak dobrú chuť prajem. Nevadí, že si vyložíš dole. Bohaté horko do piči. Vypadol šalátik na zem. Momentálne Chicken Junior je ten najlepší burger, čo som mal momentálne v McDonalde, kurací. Je to top tier, je tam majonézka fajná, je tam kuracie mäso veľmi dobré a je tam paradajka. Takže dačo pre mňa. Mňam. Výborný burger. A teraz klasický chicken burger. To je tiež veľmi dobrý burger, podľa mňa výborný. Ešte jeden mám. Ty si dal? Neviem čo. Big Mac. Big Mac, taký... Na piču. Už iba Mac. A ty si dal? Cheeseburger. Nice. A hranolečky a jedna Fanta je tvoja. Piču. A potom tu sú hranolečky a ešte jeden chicken burger. Jaká piča z rýžu? Piču s rýžou. A s čím? Tým glazom. Ňam.
dáme sebe. To máš rád jaternice s húrkami či z rýžu? Aj. Celkovo nákopy. Neviem, ja mám radšej rýžové než krupové. Všetko. Je fajn. Áno. Hlavne nech tam je väso. Že čo? 3 kokoty, 2 kokoty, 1 kokot. Takže je to dokopy 3 kokoty. 2 kokoty v jednej dierke a je to. Takže guys, momentálne sme na hoteli. Je to niečo také. Stálo nás to 11,50 na osobu na noc. Je to jedna miestnosť z 2 miestností spojená, také niečo. Tam je druhá miestnosť taká istá jak tu. A máme tu spojené. V našej zatiaľ nikto nie je a sme tu ja. A tu dole rozložený Dávid, ktorý momentálne sa niekde fláka po budove. Stál nás to 11,50 a úplne luxusné ubytko. Pani z recepcie a týpek vedúci sú všetko zahraniční, nikto tu nerozpráva slovensky. Strašne veľa ľudí z celého sveta tu je a fun fact, ktorý som zistil, obyvateľe Bratislavy tu majú zakázané ubytovanie a je to vekovo obmedzené od 18 do 40 rokov a volá sa to The Wild Elephant Hostel. Takže ak chcete, je to podľa mňa fire a dávam do popisu link na Booking. Samozrejme, ja som to nedával cez Booking, lebo na Bookingu som mal 44 eur na noc, keď som to rezervoval. A tu napriamo cez ich oficiálnu stránku som to mal 11,50. Neviem, či to na Bookingu iba prehnali, alebo jak. A každopádne ďalšia extrémna výhoda tejto izby. Je tu klíma. Spínkam na klíme. Ja som tu a tu je klíma. Good night. Tak a máme tu ráno, druhý deň v Bratislave a momentálne ideme odchádzať z nášho ubytovania a vyzerá to tu nejako takto. Máme tu záchod, umývadlo, celkom čisté, čo? Necháme zavos? Nie. A tu sme spali, ja som spal hore, Dávid dole a vyzerá to tu v nejakom takom štýle. V takom štýle, že tu sú 6 postelí na izbe a v jednej izbe sú 2 menšie izby. Si dáme po sebe a odchádzame pomaly. Tu je hotel, v ktorom sme spali. Ubytovanie bolo výborné. Je to tu hneď pri obchodnej, tam je Fuga bar, takže sme mali o večerný program postarané. Takže naša momentálna cesta smeruje na stanicu a trochu budeme blúdiť, nevieme kaďal ísť. Ideme podchodom ku palácu a stávať doprava, tak uvidíme, či trafíme. Celkom ti to trvalo. Čo? Celkom ti to trvalo. Zrýchli schody. Ja som ich zrýchlil.